Ako sa volá baba, ktorá nefajčí? Tá sa nevolá. Chápeš? Na to chápem, je to celkom fajn. Chlapec s dievčaťom sa boskávajú a dievča chlapcovi. To máš žuvačku? Nie, sopeľ. Fuj. Vieš, prečo Boh nemá rád ovocné koláče? Lebo neexistuje. Také vtipy sú tu. Keď si Vladimír zoberie za ženu Vladimíru, stanú sa z nich vladomanželia. Rozpráva starý detko príbeh z poľovačky v Afrike. Mierim si naľava. Lev sa blíži, vystrelím a posral som sa. Ale dedo, nič si z toho nerobte, to by sa stalo každému, ale ja som sa teraz. Vzo, oci, prečo sa na nás tá gorila tak škaredo pozerá? Pokoj, synku, zatiaľ sme len pri pokladni. Oci, máme aj my na Slovensku sopku? Neviem. Oci, a to sopka môže hocikedy vybuchnúť? Asi áno, neviem. Oci, a koľko stupňov má žeravá láva? Čo ja viem? Oci, a nevadí ti, že sa ťa stále niečo vypytujem? Kľudne sa pýtaj, synak, veď ako sa ináč niečo naučíš? No a podobným štýlom sa budete môcť naučiť možno niečo aj vy už 1. apríla na našej po druhom čase ďalšej časti quiz show Máš vedieť. Tentokrát budú našimi hostiami youtuber Matej Zrebný a spevačka Mia, ktorých poznáte určite z ich spoločných videí, takže sa na nich môžete tešiť. Budeme hrať o úžasných 1000 eur pre prvé miesto, ale samozrejme bude tam nejaká výhra aj pre druhé a nejaké vecné ceny pre všetky ostatné týmy, ktoré budeme náhodne žrebovať počas živého vysielania. Keď budeš chcieť vedieť, ako sa zaregistrovať, choď na www.mašvedieť.sk a budeme sa na teba tešiť 1. apríla.